Čauko, nachádzame sa stále v Hanoji, v starom meste niekde v centre, neviem kde sme presne, tak toto tu vyzerá. A dostali sme chuť na kávu, takže ideme vyskúšať vietnamskú špecialitu, jak sa to tak dá nazvať, no. Je to vajcová káva. Čiže rozšľahané žltka a vyliatá káva do toho. Takže dúfam, že dojdem do hotela úplne v pohode, no. Takto to vypadá. No a vyskúšam. Dobrá, je to ako keby hustá našľahaná pena. Tie rozšľahané žltka robia tomu takú chuť ako fakt, že nejaká fakt hustá mliečná rozšľahaná pena, je to sladké. A chutí to celkom dobre, no. Neviem, čo to spraví s mojím žalúdkom neskôr, ale chutí to celkom. Môže byť.